Ahojte, máme tu 6. deň, 6. recept, no a budú to výborné gorgonzolové tašky z listkového cesta. Ide o dosť jednoduchý recept, stačí, keď sa budete pozorne pozerať a potom na úkor toho si to skúsite pripraviť doma. Začneme s prípravou hrušky. Hrušku očistíme. Teraz nakrájame na menšie kúsky, samozrejme jadierka odstraníme. No a očistenú hrušku nakrájame na malé kúsky. Nemusia to byť rovnomerné kocky, stačí, keď sú to rovnomerné kúsky. Dáme do misky, pokvapkame limetkovou šťavou, pretože nám ostala aj limetka z minulého varenia. Premiešame. Položíme na stranu, no a pustíme sa do prípravy listkového cesta. Listkové cesto samozrejme máme hotové, pretože ináč by to bolo veľmi zdĺhavý recept. Rúru máme zapnutú na 200 stupňov. Máme túto plát listkového cesta, ktorý nakrájame na pravidelné kocky. Pokiaľ nemáte kolečko na krájanie cesta, tak musíte použiť proste nôž. Do stredu cesta dáme gorgonzolu. S gorgonzolou nič nebudeme robiť. Z gorgonzoly nepoužívame tento kraj, pretože je moc tvrdý a bytočne až príliš výrazný. Gorgonzolu sme minuli celú, ako sme chceli. Ďalej posypeme pripravenou hruškou. Pokojne takto pritlačíme na gorgonzolu. Ostatok hrušky nevyhadzujeme, použijeme ho do šalatu. Rozšľaháme si jedno vajíčko. Ešte posypeme v podstate náplň troškou tymianu. A štecom potrieme cesto okolo plnky. Robí sa to hlavne kvôli tomu, aby sa nám to pekne dohromady zlepilo. Tak vyzerá, že to máme potrené všade, z každej strany. No a teraz to takto uzatvoríme. Urobíme z toho trojuholník. Na plnku prstami trochu pritlačíme. Tašky máme pripravené, zoberieme plech, na ktorý dáme ešte papier na pečenie. Zoberieme papier na pečenie, odtrhneme kúsok. Je dobre to robiť takto o hranu stola a tašky opatrne, keďže je to cesto trochu mäkké, preložíme. Popri tom pritlačíme na kraje. Krásne sa nám tu vošli, potrieme z vrchu vlastne po celej ploche tašky, takže ešte tie kraje pritlačíme. Tašky máme pekne potrené, posypeme sezamom. Sezam, otvor sa. Je to vlastne stabilná surovina, ingrediencia, ktorú budeme používať častejšie. Takže posypeme tmavým sezamom, ten skôr vynikne na týchto taškách. Sezam sa krásne nalepí na vajíčko, tým pádom po upečení bude držať. Teraz to dáme piesť do vyhriatej rúry na 200 stupňov, približne na 15-20 minút a pečeme do zlatista. Tak, tašky sa pečú a ideme pripraviť veľmi chutný, rýchly šalát. Máme tu zvyšok hrušky, očistíme mrkvu. Očistenú mrkvu nakrájame na pekné uhľadné pasiky. Je treba dávať pozor samozrejme na prsty. Dáme do misky s hruškou a pridáme aj špenát, ktorý samozrejme umieme, osušíme. Nakrájame tak ako mrkvu na tenké pásiky. Prihodíme, ochutíme klasicky štipka soli, čierneho koreňa, olivový olej, limetková šťava a zľahka premiešame. Ja tam prihodím aj trochu čerstvej bazálky, prekrojím takto na hrubo. No a ešte mi napadlo, že také orechy by neboli zle. Šup do misky, vynikajúci šalát máme pripravený. Tak poďme sa pozrieť do rúry, tašky už sú hotové, vyzerajú výborne, rozvoňavajú po celej kuchyni, no a môžeme začať servírovať. Tentokrát, keďže ide o väčšiu porciu pre jedného človeka, použijeme takéto väčšie prkno, teda dosku. Tašky naukladáme. Šalát preložíme do misky. Dáme k taškám. No a toľko tašiek, to budete potrebovať naozaj dlhý film na dnešný večer. Prajem vám dobrú chuť.